Aj umelý zásah človeka sa môže stať súčasťou prírody, o čom dokazuje aj vodná nádrž Liptovská Mara. Dnes, 20. mája 2013, sa o tom presvedčili aj študenti súkromnej strednej odbornej školy z 2. A triedy. Pri vstupe na vodné dielo Liptovská Mara nás uvítali pracovníci vo vstupnej hale, kde nám pri reliefnej mape urobili odborný výklad od výstavby vodného diela až po súčasnosť. Nad nami sa nachádza 56 metrov zeminy, hlín, pílov, štrku. Ďalej sme mali možnosť presunúť sa cez elektráreň do útrob zemnej hrádze až na najnižšie položené miesto. Po zliadnutí podzemných priestorov a po zdolaní približne 300 schodov sme sa dostali na vežu hrádze. Po priehradnom múre, ktorý má dĺžku 1260 metrov, sme sa dostali do vodohospodárskeho velína, odkiaľ je modernými informačnými technológiami riadené celé vodné dielo a tiež nám bolo vysvetlené, ako to tu fungovalo pred zavedením informačných technológií. Na záver exkurzie sme navštívili aj pôvodnú vežu kostola zatopenej obce Liptovská Mara, podľa ktorej je pomenované aj vodné dielo. Pre Sosta TV, Terézia Balková a Krúžok školskej televízie.